Čaute, moje meno je Finstil a vítam vás u prvého dielu na Minecraft. Už po niekoľkatýkrát. Už len kvôli tomu, lebo som sa to niekoľkýkrát aj snažil natočiť. A to som len začal. Len som začal bez enchantingu, som dostal enchantovaný luk. No a toto sa tu snažím nejak napraviť, pretože mi to celkom robí aj trošku nervy. Nie! Ja to potrebujem trochu, ale ono mi to vždy vyjde také divne. Preboha. Jožiši, to bude zasa... Nie! No. Počkaj, tak skúsim. Tak som ani moc dobre neskúsil. Nie, už to bolo. Tak vidí sa, že v dnešnom parte budeme asi len napravovať stoličku. Na nič iné to nevidím, lebo sám som už dosť nervovaný. Ježiši, prvýkrát, čo som to skúšal, tak som úplne, že sa tešil z toho, som bol z toho až psychopat. Normálne. Ten Minecraft si zo mňa robí iba srandu. A toto. Tak to som teda bohové. Jak pán, už som to napravil. Ježiš, proste ja som hrozne hladný v tejto hre. Ja si len zoberiem nejakú rybu s ľuľovým a hneď aj zomriem. No nie, že zomriem, hneď aj vyhľadoviem. Keď spravím len krôčik, to je potom na tvrdé žrádlo. Dostanem z nej veľmi pekný kšeft. Poď sem, sliepka. Poď sem. Však ona je rýchla, keď ju neudieram. Trošku života do toho. No. Dúfam, že všetko bude v poriadku, lebo neviem vám povedať, čo som tu utrpel. No, ako by som to aj ukončil. Viem, no veľmi citlivá, ale čus a bus.